Poď pri ňom. Už natáčam, poď pri ňom. Počkaj, stoj. Zastaň. Tak toto bani ešte nemajú. Mám to najbližšie, ak sa dá. Nahrávam to, nie? Nepoď. To je papa do piči, chlapci. Nemá to cici. Poď ešte, poď. Počkaj, to je los či sop? Sop do piči. Los, kurva, má parohy ako koko. Ticho, ja to budem deťom ukazovať a ty tu nadávaš. Poď ešte, však henta, kde sa dá prejsť, nedá? Poďme za ním. Dobre.